A k tej ľudskej dobrote, nech sme, aký sme, každý zažívame pády. A aj apoštol Pavol povedal, že nerobím to dobre, čo chcem, ale robím to zlé, čo nechcem. Ale zas je dôležité nepozerať sa príliš na seba, aj v tom, keď padnem, ale pozerať sa stále na Pána. Lebo On mi môže odpustiť, on ma vie očistiť, vie vzbudovať a On vie zmeniť tie okolnosti. A ja zo svojho života by som vám vedel povedať prípady, kedy ja som sa snažil z celej sily zmeniť okolnosti, ale Pán Boh ako taký dobrý otec povedal, že nie. A viete, ako deti často, oni vedia, čo chcú, čo je pre nich najlepšie. A my ako rodičia ich usmerníme, zakážeme im niečo, ale robíme to preto, lebo ich milujeme. A ono to funguje ako bezpečnostný pás, napríklad v aute. Keď sa blížite k zrážke, tak čo sa stane s tými pásmi? Buď sa len zaseknú, alebo teraz už tie novšie auta majú také, že vás to úplne stiahne späť. Niekedy máme pocit presne, že sme spútaní, že nás niečo ťahá späť. Nemôžem si spraviť to svoje dobre, čo ja chcem, ale v skutočnosti je to tá dobrá otcová ruka, ktorá ma drží. Drží ma v láske, v bezpečí. Lebo, viete, ja svojmu synovi niekedy dám trest. Také najefektívnejšie pre neho je, že keď mu zakážem PlayStation. Ale zároveň hneď mu dávam alternatívu. Väčšinou je to tak, že ideme spolu hrať nejaký futbal, lebo sa hráme nejakú hru spolu. Chcem, aby ste si uvedomili, že čokoľvek vám Pán Boh zakáže, a teraz to myslím tak v úvodzovkách, že nie je to na váš pád, ale je to kvôli tomu, aby vám dal aj tú alternatívu. On vždy má pripravenú alternatívu. Čas, ktorý môžem tráviť s ním, tak vždy ho využijem, alebo vždy ho využijeme na to. Potom nám bude ľahko povedať, že Pán Boh je dobrý. Potom bude v hĺbke nášho srdca. Bude to v našich postojoch, v našich slovách. A to všetko vlastne bude dobre na budovanie našej viery a nášho vzťahu s Pánom Ježišom. Bude aj napísané, že milujúcim Boha všetko pôsobí na dobré. A mne sa v živote stalo veľa takých situácií, kedy som napríklad mal podpísať nejaký kontrakt, ale minútu predtým mi niekto zavolal, že nepodpísuj to. A viete, že môžete si povedať, že nevyužitá príležitosť, že je to dobrá Božia vôľa, ktorá ma zachránila pred zlým rozhodom. Ale nech sa deje viac menej čokoľvek v mojom živote, tak ja sa nemusím báť o ten zajtrajšok, lebo ja milujem Boha, sústredím sa na ňo a viem, že on sa postará. A niekto môže mať strach, že čo bude s mojimi deťmi, keby som ja zomrel. Ja takisto akože som sa kedysi nad tým nejak zamýšľal, že keby som ja teraz zomrel, čo bude s mojim synom. Ale môžem vám povedať, že ja sa o ňo tak dobre nedokážem postarať ako Pán Boh. Tým, že mám túto vieru, tak ja sa vlastne vôbec nemusím báť o takú situáciu. Takže chcem vás pozvať k tomu, aby ste hľadali, nachádzali Pána a čím viac času a myšlienok mu odovzdáme, tým viac ho spoznáme ako dobrého a to sa premietne aj v ovoci nášho života.